Sme na treťom. Viem si predstaviť, čo sa asi stane, ak ten smutný príbeh presiekne. Mladý pilot, na začiatku kariéry, z ktorého niekto urobil vraha a pijana. To asi trochu zamáva s preferenciami. Čo chcete? Machata v správnej rade zdravotnej poisťovne. Na začiatok? Sú to nepoznámky človeka v terminálnom štádiu onkologickej choroby. Žiadny oficiálny dokument. Navyše šikovný grafolog. Samotný fakt, že nejaké paralelné výsledky vyšetrovania existujú, je jasná indícia. Národ si svoje domyslí. Opatrne. Ja nie som Podhradský. Pán minister Podhradský opatrný už byť nemôže. Leží na jeske v rukách únoscu. Alebo rátate s tým, že odtiaľ nevyjde a vy si umyjete ruky? Urobím všetko preto, aby som ho odtiaľ dostal. Ak je na tých podozreniach len kúsok pravdy, Podhradský skončí pred súdom. To ako vážne? Národ si svoje domyslí. Ale veď národ miluje Korňana, však mu zabili syna pre Boha. A čo je viac? Prechlastaný lampasák s bombou? Alebo mladá bezbranná sestrička, ktorú odfajčil v priamom prenose? Keď vypustíme tú nahrávku, nikto mu palce držať nebude. A kto vie? Možno sa zadarí a zistíme, že bola veriaca a ešte aj panna. Moment! Ešte sme neskončili. Ešte väčší blbec, než sme čakali. Vôbec? Tento hrá dobre. Podhradský. Kto vie, koľko má takýchto vecí doma? Mám to zlikvidovať? Rozmýšľaj trochu. Keď je pán minister taký zberateľ, možno by sa ten zápisník dal využiť lepšie. Ty chceš Podhradského hodiť cez palubu? Nejde o to, čo naozaj chcem. Ale ako to vyznie? Volá sa to politika.